Rok tak intenzívne komunikovali o tomto návrhu Práca namiesto dávok spoločne Erik Tomáš teda so splnomocnencom, s Alexandrom Daškom a tak urputne oslovovali verejnosť, že vlastne tento zákon vyrieši všetky problémy, ktoré dnes Slovenská republika má. Ale ja by som zašiel trošku ďalej. Už v roku 2013 o tom hovoril Robert Fico, potom neskôr Robert Kaliňák a dnes je to Erik Tomáš a Alexander Daško, ktorí berú ľuďom aj poslednú záchranu dávku v hmotnej núdzi. A keď si zoberiete celý ten čas, ešte aj predtým, títo politici si tak pripravovali takú pôdu pod nohami a masírovali takou masívnou propagandou mozgy ľuďom na Slovensku, že Rómovia sú tí, ktorým treba zobrať aj to posledné. A na to všetko vlastne vznikol prieskum verejnej mienky, kde áno, 80% ľudí hovorí o tom, ale teda súhlasilo s tým, že Rómovia by nemali brať dávky v hmotnej núdzi. A tak vznikol tento návrh zákona, ktorým predkladateľom je Erik Tomáš. A môžu sa vyviňovať, že tento zákon necieli proti Rómom. Tento zákon je proti Rómom. A dnes to Šutaj Eštok aj potvrdil, keď hovoril o parazitovaní. Tak dámy a páni, človek, ktorý parazituje na štátnom rozpočte, kde vyhlasuje tendre za 300 miliónov eur, za 326 miliónov eur na nejaké počítače pre policajtov, alebo 20 miliónov eur na trička z kávy, bude hovoriť tu o nejakom parazitovaní, oni okradajú štátny rozpočet a potom takto prstom budú ukazovať na tých najzraniteľnejších. Si predstavte, že tieto peniaze by slúžili na to, aby sa vytvorili pracovné podmienky práve pre tých, ktorí dnes sú na zemi. A táto vláda do nich kope.